Ahojte a vítajte v 3. epizóde novej série 25-minútový Express, kde vám každý týždeň až do konca roka ukážem jeden rýchly a jednoduchý vegánsky recept na obed alebo večeru pripravený a uvarený do 25 minút. Dnes to bude recept na krémové risotto z bielej a hnedej ryže s tempehom a zeleninou. Tempeh u nás nie je veľmi známy a to je veľká škoda. Tempeh má vysoký podiel kvalitných rastlinných bielkovín a neobsahuje žiaden cholesterol. My na Bali ho kupujeme v naturálnom stave, ale na Slovensku a v Česku ho nájdete už marinovaný a tepelne spracovaný, takže marinovanie môžete vynechať. K tomu zelenina a vyvážené jedlo je na svete. Michal si dal risotto s kyslými ohorkami a ja s kyslou kapustou. A s čím by ste si ho dali vy? Celý recept nájdete v popise pod videom, nezabudnite si ho uložiť a pripraviť. To skvelá a veľmi chutná jednoduchá večera a trochu zmena oproti klasickému risottu. Sledujte profil Bravo Life pre ďalšie recepty a inšpirácie. Vidíme sa na budúci týždeň.